Nebol to náhodou zákon mafiána Kaliňáka? Samozrejme, že to bol. Nie je problém. Čo s tým robíš? Čo s tým robíš do prdele? Vypadni! Choď preč! Nechajte to! Nechytaj to! Je to náš majetok, choď preč! Kaliňák, mafián! Kaliňák! Chod do prdele, zlodej! Som si mal doniesť asi ďalší mikrofón kvôli zlodejovi, lebo viem, že je zlodej. Nechytaj ma! Chod do prdele, Kaliňák, ti hovorím! Chod do prdele! Kaliňák, choď! Vy ste zničili Slovensko, kvôli vám sú tu utečenci, neťahaj ma! Chod do prdele, čo hovorím. Pusti to! Prestaň, Igor. Igor, prestaň. Prestaň. Pusti to! Prestaň. Pusti to! Prestaň. Pusti to, je to môj majetok! Prestaň. Pusti to, ty hajzel! Vlastnú mater si Vypadni robil z auta. zločinca, ty Au! bastard! Ty hajzel! Bastard, skurvy! Vypadnite! Zničili ste Slovensko! Ty si ho zničil, ty ho Au! A do! Hajzli špinavý! Hajzli špinavý! Hej! No! Pane! Pane! Chod sa aj preč. Ustúpte, pane. Prečo ma bije? Chod sa aj preč.